Pozdravujem všetkých poslucháčov. Naladili ste si Európu 2 a ďalšiu časť Sunday Session. Mojím dnešným hosťom je interpret, ktorého vôbec, ale vôbec nemusím nikomu predstavovať. Je to výborný, krásny, talentovaný človek. Človek s veľkým Č. Separ, ahoj. Ahoj, osťo. Je král. Ty veľakrát o sebe hovoríš, že si výborný, perfektný, úžasný, najlepší reper. Že myslíš si, že ľudia by sa mali viac takto seba chváliť? Tak ono zase nemôže to byť prehnané, jak u mňa. Ale ja si myslím, že to je dôležité mať sa rád. Vieš, tá sebaláska vedie k tomu, že sa vieš sám nejakým spôsobom posunúť. Keď si utiahnutý a príliš skromný a tak, tak to nevedie podľa mňa nikam. Takže ja som rád, že sa mám rád. Čomu poslednú dobu najviac venuješ svojho času? Čo ťa zamestnáva? Deti, dom a hudba. Tak jak vždy. Tak jak už posledných, tak už posledných 100 rokov. Keď porovnáš dobu buldozeru a dobu, čo je teraz, kam si sa posunul ty ako človek? Keď to zhodnotíš? Mentálne extrémne, lebo však v buldozeru... Nižšie mentálne? No niečo, hej. Buldozer, ja som bol nasratý, vieš, na celý svet a všetkým som chcel dokázať, že ja som tu, všímajte si ma, ja som proste brutálny rapér. A to hovoríš aj teraz. Áno, áno, ale teraz to hovorím už akože s plnou vážnosťou. Vtedy som iba tak kričal o pomoc. Ne, ako myslím si, že som bol strašne obmedzený v určitých veciach, v názore na hudbu, že to underground, a sme sa bili do prs, jak sme ulica a neviem čo, a pritom na všetkých vychovali mami a dávali nám 10 do školy, veš, takže nevychovala nás lampa pouličná. Takže sme proste ulica, ale už to proste není také ako kedysi, že byť otrhaný celý a nemať klip je super, lebo to tak sa robí, a nemať proste nejakú spoluprácu s nejakým sponzorom, lebo to je hanba, vieš, to sa vtedy nerobilo, to keď niekto spravil hneď bohaliko, vieš. Takže ako myslím si, že tá doba bola dobrá na to, že ja som sa vylial z toho, čo ma trápilo, vieš, z takých tých hlbokých tém a tak. A keď koniec koncov, keď si uvedomíš, mám 8 albumov. Dosť. V podstate, akože sú tam samozrejme skupinové albumy a je tam Manifest a tak, že sú to není len čisto moje albumy, ale teda som súčasťou 9 albumov. A väčšina z nich je proste hlboká, sociálna, vieš, ono to je to, čo mi ľudia vlastne dodnes vyčítajú, len keď si uvedomíš, že tú tému opíšeš už raz, že povieš na tú tému to, čo si už chcel povedať, tak na čo to otvárať znova, vieš, akoby, že čo teraz každý rok ten iný názor na tú jednu tému poviem, alebo čo, vieš. Tak ja som sa proste dostal do bodu, že to hudbou sa chcem akoby baviť a baví ma skúšať nové veci, flowy, iné typy hudieb, vieš, trošku zabrdať aj do spievania. Jakoby, akože není to taký ten spev v právom slova zmysle, ale taký ten rapový. A neviem, podľa mňa je hrozne obmedzené, keď niekto proste už 8. alebo 10. rok mi píše na internete komentáre, čo sa stalo, tepláky, vieš, a tieto buldozer, ty máš rifle, vieš, a tieto nezmysly proste, ktoré... Ty máš rifle, je obrovské. To je obrovské, vieš, lebo keď som rifle nenosil, tak to znamená, že už nikdy ich nemôžem nosiť, vieš. Takže, no, ľudia sú všelijakí, čudní. Ako my máme to šťastie, že máme tú skupinu tých fanúšikov, napriek tomu, že tú hudbu podľa niektorých robíme hrozne primitívne, tak ona tam tá hĺbka je, a práve len ten človek, čo má tu ten zmysel to nájsť, alebo má schopnosti to nájsť v tom, tak práve taký nás počúva. Väčšinou tie tupelka sa k tomu nedopracujú, čo v tom vlastne je povedané. Takže väčšinou tí sú tí, ktorí stále rozprávajú o tomto, čo sa stalo, a neviem, bla bla bla, a kde je ten Separ a neviem čo. Ja si myslím, že dnes dokonca robím oveľa viac pre spoločnosť ako v čase buldozeru, a viac menej je to na skutkoch, viac ako na tých rečiach. V buldozeri som sa z toho vyrozprával a teraz reálne pomáham, že doma sleduje, tak vie, že ja fakt za mesiac pomôžem extrémne veľa nejakým organizáciám, ľuďom, zvieratám, blablabla, stane sa to robiť stále a svedomí to, takže akoby prípada mi, že som prospešnejší pre spoločnosť, jak v tej dobe, kedy oni si mysleli, že som prospešný, lebo neprípada mi správne, keď človek potrebuje v textoch mojich nachádzať to, ako má žiť, akým smerom má viesť jeho cesta, a ja som není jeho tatko, vieš, aby som proste mu ukazoval nejakú cestu, nejaký smer. Reperi nikdy neboli proste rodičia národa, vieš, proste rap bol vždy o tom, ako žije ten daný interpret. Keď ten daný interpret sa chce vyrozprávať v politických témach alebo v sociálnych, nech to robí.
je tu veľa takých reperov, Strapo, Supa, Vec, vieš, Mike Spirit, konec koncov, proste sú chalani, ktorí to robia úplne iným spôsobom ako ja. A to je to super, ne? Že proste každý má tú možnosť počúvať toho, koho chce. Čiže je to rôznorodé. Je to extrémne rôznorodé a práve ja si myslím, že Slovensko je extrémne paradoxárium, čo sa týka rapu, pretože sme to dosť určite malý trh a máme obrovský dosah, obrovské pozretia, spolupráce, koncerty. Veď niektorí tí interpreti, ktorí kedysi predávali že milióny kusov, hlavne teda české kapely, staré, tak áno, nebol internet, predávalo sa toho viac a dneska vypredajú štadión 70 000, lenže keď si to uvedomíš v našom ponímaní rapovom, tak my hráme každý piatok, každú sobotu celý rok. Dokopy, kebyže to dáme tak, že urobíme dva koncerty za rok, jak oni, tak povedzme si, že tých ľudí by sa tam možno toľko aj nazbieralo, takže ja si myslím, že rap preklenul obrovské bariéry, ktoré boli, vieš, kedysi sa z rapu robila len sranda, dneska je to podľa mňa jeden z najpočúvanejších žánrov, ak ne najpočúvanejší u nás určite v Čechách ešte stále vládnu také tie rokové stále staré kapely. Preto možno aj ten napríklad Trouble Gang v Čechách šlape, lebo je to proste stále také rokové, gitarové, vieš, je to naživo kapela, čo u nás by podľa mňa až tak nešlo, lebo nie sme ten typ národa ako Češi v tomto. Preto u nás ten rap proste dostal to, čo dostal a ja som za to rád a myslím si, že není nič zlé na tom, keď človek nerepuje stále dokola o tom, jak je život ťažký a kade má viesť cesta. Proste ja sa chcem repom baviť a preto to robíme tak, ako to robíme. Náš rep je postavený na humore, satire a ponižovaní. Ale zároveň je, že vieš si tam nájsť to, čo si tam nájsť chceš, keď to tam chceš počuť. Ako ono sa stalo takým trendom, že Separ je na hovno, lebo ho počúvajú deti, ale vieš, proste toto sa stalo takým trendom práve u tých detiek, ktoré tomu vôbec nerozumejú, vieš, že takí tí fanúšikovia, čo ma počúvajú dlho, väčšina z nich zostala verná, pretože to preklenutie nebolo zo dňa na deň, že ma strihlo a teraz som si dal copy, ale vieš, to proste išlo prirodzeným vývojom. Tak, ak mne sa začala páčiť úplne iná hudba, tak som ju aj začal robiť. To proste je normálna vec. Ja si myslím, že vyťahovať 10 rokov staré texty je strašne primitívne. Ostal by som v tej téme, ktorú sme rozoberali v prvom stupe. Hovoríš, že teda tvoja tvorba momentálne je založená na humore, satíre, ponižovaní. A dobrom rape, kvalitnom. A kvalitnom rape. Ale si teraz v tejto chvíli troška tak povrchný, čo sa týka hudby? No jasné. Ježiš Maria. Jak som už povedal v tom prvom stupe, proste ja mám za sebou toľko vecí, že málo ktorý slovenský interpret podľa mňa má toľko skladieb, čo ja. Či už spolupráca, alebo proste albumov a ja som proste vypísaný z týchto vážnych tém. Mňa to proste nebaví. Vyslovene ma to nebaví. Mne keď dojde návrh na spoluprácu od niekoho, kde to je proste príliš hlboké, tak ja mu poviem, brácho, sorry, ne, mne sa to nechce písať. Mňa to proste nezaujíma, nechce sa mi to, otravuje ma to a keď taký rap počujem, tak ho vypnem. Proste mne to vadí. Dostal som sa do tohto štádia, že mi vadí taký ten, také tie politické kampane v rape. No a ako povrchné, áno, jasné. Je to povrchné na jednu stranu, možno preto, kto ako z prvej si to pustí, tak povie, ježiš, to je text o ničom, o hovne. Ale vieš, ja v tom počujem zase niečo iné. Ja v tom počujem frázovanie, liriku, rímy, ja v tom počujem proste hranie sa so slovami a počujem v tom proste aj to, čo tam naprvu není, vieš, že proste v tej satíre vždycky je to podané takým tým spôsobom výsmešným a niekto v tom počuje iba ten prvý plán, to, že sa na niečom niekto smeje. Ale prečo sa na tom smeje a jakým spôsobom sa na to smeje, ti môže dať nejaký výsledok, vieš, a my ho tam nedávame naprvu, že toto som myslel takto, vieš. To je podľa mňa strašne plitké, čiže je veľa takých aj reakcií, čo som videl od ľudí, že čím viac to počúvam, tým viac to tam počujem. Ja nemám rád také tie bangre na prvú, vieš, že vypočuješ si to, hneď sa zblázniš, že wow, ale počuješ to 12. krát a je to taká odrhovačka, že sa chceš zabiť. Takže nejdem si tento štýl hudby vôbec a možno niekto to tak vníma, vieš, že nás tak vidí, ale to sa mu tiež nedá zobrať, lebo ten uhol jeho pohľadu je správny, vieš. Každý to vidí zo svojho uhla pohľadu tak, ako to chce vidieť a ja mu to vôbec neberem. Ono je to strašne jednoduché. Otvorím si Instagram, dám unfollow a neotvorím si YouTube DMS kanálu a nebudem to pozerať. V minulom rozhovore, keď som tu mal Mike'a Spirita, tak sme rozoberali, že momentálnu dobu zahraničného rapu, ktorý je čím viac a viac, tak depresívny, rapuje sa o liekoch, o drogách. Ako ty vnímaš túto, je to podľa mňa problematika.
toho repu, že tí ľudia potom samozrejme to počúvajú, naráža to na ich psychiku, stávajú sa čím viac a viac nejaké samovraždy a tak ďalej a tak ďalej. Jasné, ale keď si zoberieš, to v repe bolo vždy, ako repovanie o drogách bolo v repe furt. To není teraz novinka nejaká. Ono len hudba sa zmenila v podstate. Ono, tie texty boli vždy také. Tam neprišlo k nejakej veľkej zmene. Akurát proste sa viac linuje a viac sa bere k Xanaxu, ale takisto sa predtým proste brali rôzne... Teraz to vplýva na mňa, ako keby to bola frajerina, keď to bereš. Neberem tak frajerinu. Ja to berem jak normálnu súčasť toho repu. Proste 90% reperov prešlo nejakými drogami, prečo by to mali odsudzovať? Veď to je súčasť tej hudby od základu proste. A nikoho netreba na drogy samozrejme navádzať. Není to nič dobré. Sú ľudia, ktorí to zvládnu, sú ľudia, ktorí to nezvládnu a zožere ich to. Sú ľudia, ako ja mám pocit, že väčšina tých ľudí, takých tých streetovo úspešných ľudí, že majú nejakú reštiku alebo niečo, čomu sa darí, alebo nejaké podnikanie, ktorému sa darí, takí tí bez škôl ľudia, myslím, sú väčšinou s takouto minulosťou, vieš, nejakou alkoholovo-drogovou, ktorých proste cvaklo a v tom prežitom našli to, čo chcú teraz rozvíjať, takže drogy určite nie sú dobrá vec, však to sa nemusíme ani baviť, jasné, ale takisto si myslím, že odsudzovať to teraz, že o tom niekto rapuje, je strašne akoby plitké, lebo odjak živa to v tom rape je, tak si mal na začiatku vybrať iný žáner. Mal si začať počúvať klasiku, nejakú Bacha, Vivaldiho, niečo, vieš. Keď si nechcel počúvať o tomto, lebo to tam je proste podľa mňa odjak živa. A čo sa týka tej hudby, tak áno, podľa mňa je hrozne veľa depresívnych interpretov, ktorí proste majú celý album ako keby zliaty do jedného. A je to celé také to. Je to také, že neviem, no nebaví ma to. Ale tie decka si v tom nájdu svoje a čo, jak s tým naložia, to už je na nich a podľa mňa viac menej výhovorka nejakých rodičov, že on začal fetovať, lebo to počul v repe, tak sa treba pozrieť, čo žijete doma, vieš, aký ste k tomu decku, jak sa k tomu ten rodič postavil na začiatku cesty toho dieťaťa a potom treba lamentovať nad repom, vieš. A treba si uvedomiť, že ten rodič na to má obrovskú zásluhu, že to decko sa stalo feťačikom nejakým, vieš, takže... V prvom rade treba hľadať problémy v rodinách a u rodičov, ne v repe. V predošlom stupe si otvoril tému rodičovstvo, ty si rodič. Ty si sa stal rodičom celkom ako keby dosť... Náhodou a dosť v mladom veku. Keď porovnáš tú dobu, keď si nebol rodič a teraz keď si rodič, čo sa zmenilo ako k tvojej mysli? To je taký rozdiel. Ja hovorím kamarátom svojim, čo nemajú deti, že nemajú právo byť unavení. Lebo aj keď dojdeme z koncertu alebo tak, tak oni si láhnú do postele, o 5. večer sa zobudia a rozmýšľajú nad tým, čo si objednajú papať. Medzi tým ja už mám vyvenčených psov a deti na krku. Povešané hociak a skáču salta o mňa. Takže áno, to je tam určite väčšia zodpovednosť, to není o čom. A hlavne si uvedomíš, že nejsi zodpovedný už len sám za seba, vieš, že tam je normálne malý tvor, ktorý je úplne závislý na tom, čo mu dáš jesť, jak ho oblečeš, kde ho uložíš do postele. Vieš, a to už akože to je na zamyslenie. Ja mám tady názor, že koho nezmenia deti, ten je stratený. A, takže snažím sa byť dobrý foter, snažím sa im dať aj viac, ak je treba možno. Ale viem byť aj prísny aj všetko, takže mám to také vyvážené a podľa mňa sú deti jediná cesta v určitom bode života, keď proste si s čajkou 8-10 rokov a už sa tak len stretávate alebo bývate aj spolu, ale už to proste moc nikam nevedie ďalej. Tak ako to dieťa je nadstavba, taký refresh. Proste to ten vzťah úplne dá do poriadku alebo zmení alebo posíli. A naopak jasné, sú aj ľudia, čo sa toho zláknú a rozdelia sa a potom tá baba zostane s tým detkom sama, čo je ten horší prípad. Ale deti sú super vec, ja odporúčam si urobiť deti. Mne to proste dalo hrozne veľa a som za to strašne rád, že ich mám. Jedno mám na leasing, jedno svoje a funguje to. Pamätáš si na tú prvú emociu, keď si chytil malo do ruky? Čo ti prebehlo hlavou? Proste. Tam nastala hneď tá zmena, hneď ak si uchytil. Ja som bol, že 12 hodín na čakačke sme boli, to je taká tá miestnosť, kde sa čaká, kým sa otvorí žena, kým to príde, ten bod B. A strašne dlho nám to trvalo, nakoniec musela ísť akutnou sekciou, čo vlastne znamená, že vyšla císarským rezom a tam by si nemal byť správne, lebo to je vlastne operácia, ako keby to by si nemal byť na sále, ale chvála Bohu sme rodili v zariadení, kde to bolo umožnené, tak som sa proste posadil vedľa nej a celý ten proces som tam bol
jak sa to dialo, aj no, jak ju vyťahli von, kámo, a dali ju tak k nám. Ty, koľko si som nevedel zastaviť slzy asi hodinu v kuse. To bola taká emócia, ja som nič silnejšie nezažil v živote a to môže byť hociaký hrdina, chlap. To je proste vec, čo s tebou úplne zátrase a ja ten deň celý mám taký akoby v hmle, úplne neviem si ho tak zoradiť, že jak to vlastne celé, proste to bolo, jak, neviem. Ja som si to tak až na druhý deň vlastne uvedomil, lebo som tam s nimi zostal celý týždeň. Mali sme taký apartmán, kde sme proste mohli byť spolu všetci, bolo to jak na hoteli v podstate, len to bolo v súčasťou nemocnice. A tým pádom ja som jej dával aj prvé jedlo, kým sa ty nepustilo mlieko, aj proste som ju umýval prvýkrát, aj prebaloval, aj všetko a bolo to také, ty kokos, že wow, že ono sa to deje, reálne, vieš, že teraz mám proste dieťa, vieš, a tam sa vidíš v tom diecku. A už sa nedá odložiť ani nič. Neurobiš tým nič, teraz to začalo, ono človek má aj také tie druhé pocity, tie zmiešané, že čo bude, jak bude, bojím sa toho trocha. Jasne. Či sa postaram dostatočne dobre, vieš, a väčšina z nás, ako reperov, nemá úplne ideálny život za sebou. Že poznáš, čo to znamená nemať, vieš, a nechceš, aby toto decko zažilo, aj keď podľa mňa v konečnom dôsledku je to dobré to zažiť. Teda ja som rád, že som zažil aj také obdobia a je to super, ako ja som strašne vďačný za to, že tie deti sú, že sú zdravé, že sú šikovné, mudré a robí mi to radosť. No. Vy aj na albume máte skladbu pre tatinkov. A tak... Presne pre tie opačné typy. No. Presne, a to by som chcel, že čo by si takým tatinkom nezodpovedným odkázal. To není na 12 na vysielanie. Ale ako tak, keď mám byť nežný. Nežný, tak, poprosíme. Tak by som určite povedal, že ako není nikdy neskoro tomu človeku dať najavo, že sorry, že som to posral, keď si bol malý. A skúsiť sa nadviazať nejaký kontakt, aj keď to decko asi v prvej fáze ho asi odmietne, alebo bude proste také odmietavé voči tomuto. Alebo teda už dospelý človek pravdepodobne. Tak podľa mňa stojí za to si poodpúšťať, lebo človek, aj keď sa tvári, že to má v sebe spracované a že už to je za ním, tak to proste nosíš v sebe. Tieto veci, keď s niekým máš zlý vzťah, obzvlášť keď je to rodina. Takže ono, nejakým spôsobom si poodpúšťať takéto veci je podľa mňa dobré. Podľa mojich informácií, čo sledujem aj na Instagrame, tak není už tajomstvo, že Tina ide otvárať svoju školu. Uh-huh. A mňa by zaujímalo, že akú školu, uh-huh, ako vznikol tento nápad, že či ju podporuješ v tom a že či do tej školy teda dáte aj svoje deti a či to máme brať ako nejaké bojkotovanie toho našeho školstva. No uvedol by som to tak, že naše školstvo je stratené. To, akože, to je hrozné, akým spôsobom sa vyučuje na školách. Z kníh, ktorých sa učili ešte naši rodičia. To, vieš, pričom princípy rôzne sú inak vedené, obmenené. Ale to je na nich, vieš, to máš, je to jedno. Kto chce, nech to tak rieši. Ale my, alebo teda respektíve Tina sa rozhodla založiť tú školu z toho dôvodu, že v podstate ona ten spev nejako prestala riešiť. Nikto nehovorí, že sa k nemu niekedy nevráti, ale momentálne ho nerieši a chcela nájsť proste niečo, čo by ju nejakým spôsobom zaujalo a ona sama proste dosť teraz si uletáva na takej tej literatúre, ktorá je vyslovene naučná. Ide o to, že Leo, ten starší, nastupuje teraz v septembri do školy a tam v tom okrese, kde bývame, je strašne slabé toto celé školstvo a tak a majú také plnky, že často sa nedostanú proste tie decka, musia cestovať strašne ďaleko. No a hlavne sú to také školy, že fakt je nové ľúto to decko tam poslať. Tak sa rozhodla spraviť si školu svoju, viac menej aj kvôli tomu, že Leo teda ide do školy a nebolo úplne moc možností kam ho dať. A aj preto, že toto školstvo naozaj není dobre postavené a chce nejakým spôsobom ona sa v tom angažovať. Malo by to byť akoby úplne iný spôsob učenia s nejakými prvkami Montessori výuky, čo si vieš dohľadať, keď nebudem to tu vysvetľovať ešte na iný program. Ale myslím si, že to je dobrá cesta, má všetko na to vybavené, v septembri to otváram, ale myslím, že už aj plný stav na ten prvý ročník. A uvidíme, no, jak to pôjde, čo to pôjde, čo s tým bude, čo s tým nebude. I toto je viac menej na týne, ja sa nejako úplne neangažujem v tom. Ale je to podľa mňa zaujímavé a myslím si, že by to mohlo byť ako úspešný projekt.
Ty budeš svoje dieťa viesť k tomu, aby, ja neviem, malo aj vysokú školu, aj strednú napríklad, alebo základnú. Ešte, lebo tak... nechcem znieť, akože mi to je jedno, uh-huh. ale chcem, aby to decko bolo spokojné a určite sa nebudem radiť takým tým rodičom, že poznám hrozne veľa ľudí, že robím výšku a akú robíš výšku, vieš čo, takú a takú, ale nebaví ma to. Ja, že, tak na čo ju robíš, lebo to mama chcela, som mi to slúbil. Alebo slúbila. Vieš, to je podľa mňa tak hrozný prístup toho rodiča voči tomu decku, že to decko vyslovene robí na silu nejakú školu, tam sa trápi, nebaví ho to, bere mu to čas a extrémne veľa času, lebo sa musí proste kreativitu učiť. Hlavne. Kreativitu, všetko to zabíja, no. Škola kreativitu vraždí proste vyslovene, taká tá klasická škola. Takže ja určite nechcem od nich nič, čo nechcú oni sami. Samozrejme, viem im proste robiť nejaký mantinel, že dobre, že okej, okay, že o tomto sa poďme pobaviť, že či áno, či ne. Nejaké z vlastnej skúsenosti, keď budem vedieť niečomu poradiť, tak sa budem snažiť to poradiť, alebo jej, ale... Jako aby som jej nutil študovať to vôbec. Zase ja sám si myslím, že pokiaľ nechceš byť doktor, inžinier alebo niečo, kde fakt potrebuješ ten titul na to, aby si to mohol vykonávať, tak proste tá škola je fakt zbytočná. Proste keď sa naučíš čítať, písať, nejaký základný rozhľad proste vo svete. Ja aj ako neviem úplne dojsť na to, že na čo sa vyučujú vlastne že dejiny proste u tak malých ročníkov na základných školách, že čo to tým deckám dáš, on tú školu vidie v živote, si na to nespomene a bude to len pre... A hlavne však to je niečo, čo bolo, poďme sa sústrediť na to, čo, kam ten svet vedie, prečo ich nemajú nejakú environmentálnu vec proste, ktorá ich bude učiť nehádzať plastové obaly na zem, vieš, alebo proste niečo takéto. Neviem, no... Keby si mal zložiť svoje hodiny, že čo by si napríklad ty učil vo svojej škole, keby si otvoril. Vieš čo, samostatnosť v prvom rade, lebo tie deti mi pripadá dnešné decka, že si nevedia zadok sami utrať už. A komunikácia sa úplne vytráca, všetko sa robí cez počítač, to vidím na tých koncertoch s fanúšikmi, keď sa tie decka dojdu odfotiť a chcú sa rozprávať, nevedia zosmoliť jednu rozvitú vetu. Alebo sa len oprú od teba odfotí a sa odjedú. Ani ďakujem, ani bu, ani mu nič neviem, proste takí sú dilinkači, proste mi pripadajú, že sú tieto mladé decka, s čest výnimkám samozrejme. A určite ako niečo, čo bude pre im prospešné do života, je ako praxou. Zameral by som sa určite na prax nejakú niečoho, čo to decko zaujíma, tak by som s praxou sa mu snažil ukázať ako na to. S niekým, kto v tom má skúsenosť, nie s niekým, kto bol minulý rok telocvikár a teraz učí hudobnú výchovu a potom bude učiť nemčinu, že proste nezmysly. Tak to proste bohužiaľ v tej školách je, keďže je nedostatok učiteľov. A ten nedostatok učiteľov bude podľa mňa čím ďalej tým väčší a tá škola pôjde čím ďalej do väčšieho bordelu, takže ja si myslím, že je čas na to, aby proste sa ľudia začali zaujímať aj o toto. Nelen proste vyžadovať od toho decka, že musíš mať úlohy a musíš mať jednotky, ktoré sú úplne nepodstatné, vieš, že tomu decku to fakt nič nedá. Tak toto je podľa mňa také akože na zamyslenie, že kam to celé vlastne ide, ktorým smerom. Však naozaj sa má niekto učiť z učebnice z roku 84. Tom, ja si to už napríklad neviem predstaviť, že by som si sadol a otvoril takú učebnicu. Ja som teraz na Instagram dával nejaký príspevok, že sa proste, že ja som sa ešte učil z knihy 86. A strašne veľa odpovedí mi prišlo, že my sa z nich učíme doteraz. A to je rok 2019, kedy sa či vo vede, alebo technike, alebo vo hociakom inom obore vednom došlo proste na úplne veci, ktoré už neplatia tak, jak platili, vieš. A sú rôzne nové technológie, ktoré už proste tie, ktoré sú v tých knihách, tie technológie neexistujú, nepoužívajú sa a oni sa musia ich učiť. Že čo toto je za nezmysel? Separ, ty si už dlhé roky známa tvár, už môžeme povedať, že celebrita, Ačková celebrita, ako to my hovoríme. Vieš si predstaviť, alebo nebojíš vo svojej mysli, alebo v hlave s tým, že proste tá sláva je, povedzme si, taká droga. Vaša droga interpretovská. Je, jasné. Nebojíš sa, že raz to opadne, raz už proste ten rap tak padne, že možno... Ani nikto ťa nepozdraví na ulici, vieš, nedá si s tebou fotku. Neboj sa toho? Ja som o tom hrozne dlho, vieš. Ja to robím 19. rok momentálne a z toho 10 to robím profesionálne, ako tak, že ma to aj živí. Jako ono je to také, že keď nehrám 2-3 týždne, že máme voľno, alebo že idem niekam na dovolenku na mesiac, alebo niečo, tak jasné, chyba ti to, vieš, že chceš ísť na ten stage, chceš byť s tými ľuďmi,
a tá robota v úvodzovkách ma fakt baví a proste inak by som to nerobil. Ale ja si myslím, že v momente alebo v určitom bode u každého človeka na svete dojde to, že už ti to prestane dávať to, čo ti to dávalo. Mm-hmm. A myslím si, že ono je to také prirodzené a tým, že to robím fakt dlho a ešte mám v pláne to pár rokov robiť, tak to dojde do toho bodu, kedy už ja sám si poviem, že vieš čo, asi už strad na to. Vieš, ako ono mi to dalo hrozne veľa. Takisto, jak ja si myslím, alebo dodnes teda dostávam správy od ľudí rôznych, či už to bolo KPR a zachránil som tým niekomu život s Mišom Kubovčíkom, alebo proste tá literatúra, alebo len proste moje tracky, vďaka ktorým proste ľudia mali lepší deň, alebo proste sa lepšie cítili, alebo proste nejaké životnej situácii im to pomohlo, tak proste to už je také veľké zadosťučinenie, že ako ja už nepotrebujem si ako dokazovať niečo v tomto zmysle, že... Ale ešte máš nejakú takú hudobnú metu, ktorú by si si chcel splniť, nie? Mám, nemám, vieš, ja som všetko, čo som chcel, som dokázal a takisto, jak hovorím, mne to dalo veľa, takisto ja som podľa mňa dal fakt veľa tým ľuďom tou hudbou a to je vidieť na našich fanúšikov, že my sme fakt dlhodobo extrémne úspešná kapela, takisto aj ako ja solo interpret a to nemyslím ako vychvalovanie sa, ale to, že to fakt funguje, že s tými ľuďmi, našimi ľuďmi mám fakt akože väzbu a to aj koľko proste ľudí, ktorí ma nemajú radi a iba z princípu na mňa nadávajú, možno nepoznajú ani dve moje skladby, ale Separe Čurák, s prepačením, teraz sa to nehovorí o 12. tak je to proste dôkaz toho tiež, že je o mňa záujem, vieš, lebo keby nebol, tak tí ľudia nenadávajú. Aj tí, ktorí nadávajú, by nenadávali, lebo by netušili, kto som, vieš. Takže jasné, je to proste super, mám to celé rád, ale ak hovorím, proste určite príde deň, kedy to zavesím na klinec a vykašľam sa na to. Ako nebudem to robiť tak, že poviem, že teraz skončím a neskončím. Vieš, že proste nebudem to naťahovať. Ale keď to naozaj na mňa príde, tak ja to dám, vieš. Neviem, či, ako určite mi to bude chvíľu chýbať, to je jak s cigaretami, podľa mňa tiež som prestal fajčiť a chvíľu som mal tie pocity, že si chcem zapáliť a chvála Bohu som si už nezapálil. Ale je to prirodzené, vieš, nemôžeš byť tu navždy, vieš, to sa nedá. Takže ja som rád, že tu som stále, že stále som medzi tými Ačkovými, že stále sa nám darí proste tie albumy predávať v takých množstvách, ak sa nám darí merch a koncerty naplníme a rôzne tieto veci. Ja samozrejme nepotrebujem chodiť robiť porodcu do súťaží, alebo proste, aby ma hralo rádio, ako je to. To aj napríklad, aj keď toto je jediné rádio, ktoré ma kedy hralo, jednu vec. Ale keby prišla taká ponuka, tak samozrejme nepovieš. Už teraz som v takom štádiu, že by som to neodmietol, pretože viem, že to, čo som dokázal, všetko som dokázal svojimi silami a silami ľudí, ktorí sú okolo mňa, nejakí proste producenti, dáme, bla bla bla. To je pre mňa to, že viem, že sme to proste vybudovali na našich chrbatoch a dotiahli sme to do toho bodu, v ktorom som sa ja vždy chcel ocitnúť. A ten rekord, ktorý mi napríklad teraz Kali zobral svojím tour, tak proste som bol ja ten, ktorý ho napísal prvý, vieš, čo sa týka návštevnosti hiphopu v Československu na tour. Tak to sú také tie veci, ktoré ja som proste rád za to, že ich mám, vieš, že... Áno, ale... Že by som bol nejaký z toho, že rozmýšľal nad tým, že kedy to skončí, keď to skončí, či mi to bude chýbať, toto vôbec neriešim. Ja si myslím, že je normálna prirodzená vec, že niečo skončí proste. Samozrejme, zatiaľ sa nechystám a jak hovoríš, keď už v tomto bode príde nejaká takáto ponuka, že na budúci rok budem v hlase Československa a porodcom ja, tak budiš. Keď ma zavolajú a nie som príliš kontroverzný na ich, tak kľudne by som do toho možno šiel. Ako ja rád pomáham. Televíziám. Iným ľuďom a televíziám v ich pozeranosti, takže kľudne na to pôjdem, sa dám nahovoriť. Lebo už teraz viem, že proste to není to, čo ma postaví, veš. Spomínal si veľké úspechy DMS, spomínal si veľké úspechy Separa. Čo z toho je väčšia značka podľa teba? Momentálne asi Separ, ale myslím si, že to je spôsobené iba čisto tým, že keď som vydal Bulldozer, tak dáme v tej dobe, alebo respektíve už keď sme dali Čo sa stalo album, tak s tým sme ani už nešli na turné z toho dôvodu a ja to aj opisujem na tom albume Pancier, v mojom poslednom sole. Respektíve ne, na prepačte, to už je track 04. A to opisujem, že dáme sa odsťahoval do Prahy a začal sa venovať kerkám.
Čiže ja som v podstate zostal sám, akoby, a keď som sa chcel tomu venovať, tak iná cesta k solo nebola proste, vieš. Lebo párťaka som mal v Prahe. A ja som nevedel, ako moc ho tie kerky chytili, ako moc to chce hrotiť s kerkami a koľko času mu zostane na hudbu, a tým, že býval v Prahe a v Bratislave, tak to nemalo úplne nejak zmysel riešiť v hlave, takže som proste jedinou prirodzenou cestou sa vydal, a to bola solo dráha. No a kým dáme proste sa venoval kerkám, tak ja som za tie 4 roky urobil 2 solo albumy, Bulldozer a Pirát, a objazdil som s nimi neuveriteľné množstvo koncertov. To bola taká tá éra repu, že som došiel na hociakú dedinu pod stromami v lese, bol klub, kde bolo 2000 ľudí. Proste, vieš, že to bola fakt taká éra, že nás nebolo tak veľa, ako je nás dnes, a ja som ako v tej dobe bol jeden z tých najvýraznejších, takže proste to fakt dúpalo, že ja som fakt, že hociaký klub proste by si mi dal, tak som ho vypredal vtedy, akurát, že sme si ešte netrúfali na také tie handarény a tak, lebo ten rap ešte nebol akoby v povedomí ľudí až tak sme to nechceli riskovať, ale ako kam sme prišli, tam bolo vypredané, a to je jedno, či to bolo 500 alebo 2000 ľudí kapacita. Častokrát sa nám stalo, že zostali ľudia vonku stať. A ja som proste v tejto dobe vlastne získal aj prvú platinu za album za Piráta, a mne to nahnalo extrémne množstvo fanúšikov, lenže tie dva albumy ich nahnali, vieš, že ne, že tam Dame nebol súčasťou ako keby toho celého. Tým pádom jeho ľudia akoby nepoznali, tí moji noví fans ho nepoznali, a tým, že sme potom spravili tú DMS-ku, MMXV, tak až vtedy vlastne sa on akoby tak repovo prebudil a vrátil sa medzi ľudí a fanúšikov, ktorí akoby museli nanovo spoznať, že áno, aj on je veľmi kvalitný tak MC. Tak keby si založil, v tej chvíli si založil znova kapelu. DMS, áno, presne tak. A ja som vtedy dal podmienku, ja som mal hrozne veľa ponúk na solo hranie, čo je finančne zaujímavejšie pre mňa, a aj pre organizátora vtedy bolo meno Separ zaujímavejšie ako meno DMS na plakáte, lebo na to ľudia až tak nereagovali. Ale ja som dal podmienku, že buď hráme DMS, alebo nehrám. Vieš, čiže im to nedalo inú možnosť, ako obsadzovať DMS, a tým pádom my sme si na DMS MMXV show spravili akoby ten nový hype DMSky, a Dáme potom správne využil situáciu, spravil solo. Úspešné solo. Úspešné solo, jasné. A tým pádom ako sa vrátil, akoby hudobne sa vrátil, no a preto už prepačte, po Pancieri a po jeho sole je proste turbo úspešný album. Jako je to už značka, fakt dobrá značka, a je to ako jedna z najlepších slovenských kapiel určite rapových, možno aj celkovo, ale ten Separ je stále proste akoby v ušiach tých či už nejakých partnerov, sponzorov, klubov, promotérov, je to stále proste zvučnejšie ako DMS, ale kvalitovo si myslím, že je len pridaná hodnota, keď je ku mne ešte ďalší veľmi dobrý MC, vieš, takže DMS je proste silná značka a to nikto nikdy už nezobere naspäť. Preto hovorím, že aj keď to jedného dňa skončí, tak ja sa za tým celým obzriem a viem, že som proste aj my, DMS, aj ja boli proste jedni z najlepších, čo tu kedy boli, takže nemám z toho mindráky. Prichádzame do mojej obľúbenej časti, a to je časť, kedy ideme dať priestor nejakej novej mladej tvári. Okay. Ja ti pustím teraz repera, ktorý nám poslal svoj mail a chcel by, aby sme ho zahrali, a potom ako zahráme, by si ty mohol možno niečo skritizovať, pochváliť alebo povedať, že to je to dobré. To je zlaté, že to robíte. Áno? To cením. Super. Tak fakt. Poďme na to. Reper sa volá Valdo a jeho skladba Na ramenách. Čas ma nútiš zamyslieť sa, čo je zlé a čo ne. Skúšaš ma, koľko zvládnem na ramenách niesť, koľko ne. Občas ma nútiš zamyslieť sa, čo je zlé a čo ne. Skúšaš ma, koľko zvládnem na ramenách niesť, koľko ne. Zostávam zarazený, dobou nenakazený, no idem svojou cestou, baby, a som ako omamený, totálne spomalený, o nás tu akoby už vôbec ani nejde, a nechápem, kde sa stala chyba, keď sa
živote tých vecí toľko naraz dojebe. Je to šialené, je to šialené. Jednou nohou dnu a druhou vonku, žijem život na hrane. Život je na hrane, život je na hrane. Spomienky sú spálené, pohltili ich plamene. Občas sa stane, že ťa tvoje chyby ťahnú dole na dno ako kamene. Cítime sklamanie, keď ľudia zradia nás. Je to v páse, chce to čas, nechtelo opustiť a zás. Občas ma nútiš zamyslieť sa, čo je zlé a čo ne. Skúšaš ma, koľko zvládnem na ramenách niesť, koľko ne. Občas ma nútiš zamyslieť sa, čo je zlé a čo ne. Skúšaš ma, koľko zvládnem na ramenách niesť, koľko ne. OK, takže toto bol Valdo, jeho skladba Na ramenách, čo na to hovoríš? Jako, není to, že zlé, není to ani, že by som odpadol úplne. Je tak, že snaží sa to byť súčasné, možno by som zapracoval troška na frazovanie ešte a celkovo na tónoch. A ja si myslím, že keď chceš robiť tento typ hudby, potrebuješ dobrého zvukára, ktorý to cíti a vie to spracovať tak, aby to v určitých bodoch nerezalo uši. Každopádne, ja mám taký názor, že každý človek, čo robí niečo aspoň, je lepší, ako človek, čo nerobí nič, ale mudruje. Takže určite ako body za to, že sa snaží vytvárať niečo, to je super. Není to nič, čo by bolo podľa mňa tak originálne, že by som odpadol, že wow, že je to proste iné, ako všetko, čo som teraz počul, ale zase není to ani mimo, vieš, úplne, že je to v pohode. Možno by som trošku zapracoval na vizáži, lebo je to súčasťou hip-hopu je, alebo rapu a celkovo je imidž, vieš, proste musíš nejak vyzerať nejakým spôsobom sa obliecť z toho, že jedno, čo sa komu páči, čo sa bežme páči, ja pre niekoho môžem vyzerať jak idiot, jak sa obliekam, ale ako z môjho uhla pohľadu nekorešponduje jeho výzor akoby s tým, že je rapper. Tak to by som to nejako nazval, ale ináč pohode, neposadilo ma to na prdel, že by som odpadol, ale není to, že zle, je to v pohode. Takže ak nás počúvajú nejaké mladé talenty alebo mladí reperi, ktorí chcú, aby sme zahrali ich skladbu, aby ich môj host vždy nejako okomentoval alebo poradil im, pochválil, tak nám to posielajte, svoje skladby na info@europa2.sk a my vás budeme postupne hrávať. Ladíte Európu 2 a počúvate posledný vstup Sunday Session, ktorý je vždy venovaný mojej výzve, ktorá nesie názov Basník versus Rapper. Sepi, vyber jednu zo svojich skladieb a skús nám ho zarecitovať. Čo ty na to? No, na 12. po obede. Tak dáme Vždycky bol, okay, ktorú sme už počuli vlastne. Nie sú tam nadávky. Dobre, tak poďme, ja ťa odštartujem aj. Michal Kmeď, Vždycky bol. Vždycky bol. Extrémne zásobený lirikou z ťa Biggie Smalls. Aj keď prostoreky, nemotal tie hlavy, stále čistý stôl. Stále tvrdohlavý, videl obraz života z ťa z knihy snov. Stále na hrane strechy mrakodrapu, jak Čiriklov. Úplný pán, gratulujem, že si sa popasoval s touto výzvou. A takisto ti ďakujem veľmi pekne, že si prijal pozvanie. Ale ešte predtým, než odídeš z tohto štúdia, by si mohol povedať, kde ťa budú môcť najbližšie tvoji fanúšikovia vidieť, lebo viem, že ste odštartovali obrovskú túr, prepáčte. Tak ak to vieš naspaveť, môžeš to vysypať z rukáva teraz. No počkaj, Braško, ja si otvorím telefonik. Dobre. 29.3 bola Senica,
Lasty, takže to máme za sebou. Ďalšia zastávka je 13.4. Lastrík a Zemianske kostolany. 18.4. je Event House Žilina. 27.4. je Imperia M Námestovo. 30.4. Ministry of Fun Banská Bystrica, kde zostáva posledných 30 VIP listkov, inak sme vypredaní. 3.5. Brick House Ostrava. 4.5. Roxy Club Praha, tam je tiež posledných pár lístkov. 10.5. Welcome Summer Trenčín. 11.5. Raffinery Gallery Bratislava, hlavný krst bratislavský, zostáva posledných 500 lístkov. 17.5. Welcome Summer Nitra. 18.5. Arena Club Humenné. 24.5. Klub Fleda v Brne. 25.5. Pilsen Arena v Plzni a 31.5. končíme v Košiciach v klube Jumbo, kde mám obrovské spomienky a v tomto klube sa strašne dlho nič nerobilo, takže extrémne sa tam teším. Väčšina lístkov je na najznamejšej internetovej adrese s lístkami na Slovensku a ostatné niektoré české zástavky nájdete na iných weboch, ale dá sa to všetko zistiť na Instagrame Evensy alebo mojom, takže vidíme sa na túr. Prepáčte, Túr, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a za tvoje myšlienky máš a odpovede. Máš za čo. Ďakujeme, že si nás opäť zapli. Vidíme sa o týždeň o tomto istom čase na webe www.europa2.sk. Toto bola Sunday Session. Separ. Se separem. Čau.